Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný čtvrteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. No a ve vysílání vítám ze Slovenska po delší době i Martina Benka. Martine, ahoj, vítej ve vysílání. Ďakujem za pozvanie a prajem všetkým poslucháčom krásny večer. Tak, Martine, než se dostaneme k tvým zprávám o tom, co se děje na Slovensku, samozřejmě je to hodně spojený i s tím, co se děje u nás, a upozorňuji, že dneska budeme opravdu zlí, tak, ale ne na naše posluchače, tak já jenom zopakuju telefonní číslo do studia 734 807 379, to je telefonní číslo do studia Berlín, můžete posílat SMSky v první části pořadu a v druhé části pořadu potom samozřejmě můžete i volat, já se budu snažit dneska ty telefonáty brát častějíc než včera, takže určitě tu možnost využijte. Tak, jdeme rovnou na Slovensko. Martine, já na tebe prozradím, doufám, že mě za to neuškrtíš, že ty nám trošku expanduješ, ty teďkon oficiálně, víš co, řekni to sám, co oficiálně teďkon děláš a můžeš dělat a děláš, kam se dostaneš a proč. Tak aj vďaka Zdenkovi som akreditovaný novinár a som akreditovaný priamo v slovenskom parlamente, takže môžem byť úplne v kontakte a mám informácie z prvej ruky. Je to naprosto... Fakt vynikajúce. Priznám sa, že dokonca aj dnes som bol v parlamente, chodím tam teraz častejšie a myslím, že dnešná relácia vás bude veľmi zaujímať, lebo už z názvu relácie Cirkus Tiada naozaj skutočne my tu máme cirkus. No. Dobře, Martine, já jsem teda nemyslel, jako aby si mě chválil, ale když to provařil, tak dobrý, aspoň posluchači vědí, že opravdu děláme i mimo jenom vysílání nebo povídání další zákulisní věci, které jsou hodně, hodně důležitý. Tak, Martine, začneme teda tou situací, která je u vás, která je na Slovensku, protože já se potom chci dostat k tématu oslav Miloše Zemana, na kterých se zúčastnili právě i vysocí političtí představitelé ze Slovenska. Ale nejdřív dám slovo tobě, popiš nám teda tu cirkusiádu. No, vážení poslucháči, je to tak dlhá téma, že naozaj sa budem snažiť byť stručný. 4 relácie by sme s tým zaplnili, takže poďme tak nejak chronologicky. Začal by som úplne technicky. Hej. Keď si dáte do Wikipédie Slovenskú republiku, tak politické zriadenie na Slovensku je parlamentná demokracia. Veľmi dôležité, od tohto sa všetko odvíja, čiže parlamentná demokracia. Takže parlament je niečo týchto slov jasné, dôležité, prvoradé, veľmi by som povedal také, akože má byť na úrovni, má to mať svoj úroveň. Tak začnem napríklad tým, že my na Slovensku síce máme parlament, ale nemáme predsedu parlamentu. Dokonca ani v najbližšej dobe to vyzerá, že toho predsedu parlamentu mať nebudeme. Hej? Znie to veľmi tak nejak divne, ale je to tak. Aby to nebolo všetko, tak nedávno sme odvolali aj podpredsedu parlamentu, Šimečku. Netvrdím, že by som ako nebol rád. Áno, ale... Mončičáka. A Mončičáka, ale už sme minus jedna, čiže minus predseda parlamentu, už sme minus dva, už sme minus podpredseda parlamentu. Takže ten náš parlament, ako fajn to vyzerá. No a teraz, čo sa tam deje? Dennodenne sú v parlamente, by som povedal, neviem ani ako to nazvať, že či je to komédia, cirkusiáda, alebo je to proste hrané divadlo. Už
už to začína byť také, že smiech cez plač. Áno? Tak myslím, že by som začal tým, že tak, ako sa neuveriteľne polarizuje spoločnosť, podľa mňa takto polarizovanú spoločnosť, aj v Čechách, aj na Slovensku, teda sme nemali, tak na Slovensku sa už vytvorili dva absolútne kontratábory. Úplne, že sa to rozdelilo na dva protichodné kontratábory. Čiže na jednej strane sú progresívci liberáli a na druhej strane je taký, by som povedal, tábor veľmi zaujímavý, lebo mala to byť sociálna demokracia, Fico a Hlas, spolu s takými konzervatívno-národniarmi, to je SNS, hej. Len nie je všetko tak, ako to vyzerá. Hej, ale tak tie dva tábory máme. Ten konzervatívny sociálno-demokratický tábor, skrátime to, že to je Fico, hej, spolu so svojimi koaličnými partnermi. Ten vyhral voľby a môžeme už hodnotiť, myslím si, že už máme celkom tomu mandát, lebo je rok po voľbách. Čiže už za ten rok už môžeme vidieť, čo sa deje, ako sa deje, akým smerom to ide, či ten Fico robí, čo má. Hej. No a potom máme ten kontratábor, to sú tí progresívni liberáli, ktorí majú väčší problém s tým, že nemajú tému. Myslím, že už som to v niekoľkých reláciách hovoril. Oni v podstate nie sú alternatíva, nemajú tému, nemajú ľudí, nemajú odborníkov. A presne to, čo je na povrchu, tak to isté je v parlamente. Čiže čo teraz začala robiť táto naša opozícia progresívno-liberálna? Keďže nemajú témy, tak jedine, čo dokážu, je všetko negovať. Hej, čiže ako náhle nejaký návrh zákona, oni ho negujú. Ako náhle niečo ide z dielne Smeru, Hlasu a SNS, okamžite to napadá. No a najnovšie už to napadajú spôsobom, ktorý nemá s politickou nejakou alebo s politickým správaním, politickou takou distingovanosťou nič spoločné. Dennodenne, už to je pravidlom, chodia buď trička s nápismi, to je vyslovene podľa rokovacieho poriadku zakázané. Vedia to a chodia. Čiže zoberte si, že poslanci za stranu Slovensko, to je Matovič, napochodovali do rokovacej sály, všetci mali nejaké červené trička s nápisom. Podpredseda parlamentu, ktorý viedol schôdzu, ich upozornil veľmi slušne, naozaj som si to video pozrel niekoľkokrát, aby som to mohol takto poslucháčom prerozprávať veľmi objektívne. Upozornili ich prvýkrát, nereagovali, upozornili ich druhýkrát, veľmi slušne nereagovali, upozornili ich, myslím, tretíkrát, potom bol nutený prerušiť pôd. Hej? Dokonca im dal akože na výber, že páni, keď si dáte na tie trička taká, hej, ako máme všetci, parlament je slušne oblečený, distingovaní, majú byť tí poslanci, berú platy, majú chodiť do práce, majú pracovať, nemajú sa tam promenádiť v nejakých tričkách s nápismi. Tak nakoniec ustúpili títo tričkovi a dali si tie saká. Hej, to bolo ako, že to bol taký, podľa mňa, vyskúšali, kam môžu ísť. Hej. Potom prišiel druhý rokovací deň a poslankyňa z Progresívneho Slovenska, pre poslucháčov to je taká nejaká slovenská obdoba vašich pirátov. Poslankyňa Plaváková, veľmi dôležité si zapamätať toto meno Plaváková. O nej nebolo nikdy počuť, nikto ju nikdy nejak ako neregistroval, nemala žiadne interpelácie. Proste poslankyňa, aby som to povedal, že do počtu. Tak ešte, aby ste mali obraz, že títo piráti vaši a naši progresívci, tak je to nejaká pani, ktorá so svojou partnerkou vychováva dieťa. Jo. Hej. Tak táto Plaváková mala interpeláciu v parlamente, prišla s počítačom, položila si ho na ten stolík, hej. No a na tom počítači mala obrovskú dúhovú vlajku.
Tak samozrejme zase podpredseda parlamentu, ktorý viedol schôdzu, ju poprosil slušne, prosím vás, nemajú byť v našej rokovacej sále žiadne propagácie nejaké LGBTI, nemajú byť propagácie čohokoľvek, nemajú byť obrázky, nemajú byť transparenty, je to v rokovacom poriadku. Tak táto Plaváková odmietla. Tak ju poprosil druhýkrát, dokonca jej povedal, dal jej návrh, že tak si to niečím prekryte, alebo si ten počítač privrite. Samozrejme odmietla. Hej. Tak zase bol podpredseda parlamentu nútený prerušiť schôdzu. Hej. Tohto ale vyvznikol celkom veľký škandál, lebo reagoval na túto Plavákovú Huliak, Rudo Huliak, to je poslanec za Národnú koalíciu v klube SNS. Ano. Ale on je taký trošku dedinčan, neokrúchaný, mali sme ho aj v relácii, neviem, možno si posluchači pamätajú. No a on ju nazval Sukou. Suka. Oh. Ouch. No, tak samozrejme celé médiá, mainstream, všetci sa na neho vrhli, proste úplný mediálny lynč. Len on mal dôvod ju nazvať Sukou, lebo táto Plaváková povedala v interpelácii, dobre počúvajte, to akože to si preverte, lebo mi ani nebudete poslucháči veriť, že plod, ľudský plod, nemá právo na život. To citujem, hej, to je citát Plaváková. Mm-hmm. A na tento citát reagoval Huliak, že ona je suka. No a nastala obrovská prestrelka. Neviete si predstaviť, ťahalo sa to, ja neviem, 3-4 dní, možno dodnes sa ťahá tento incident. Zase sme rozdelili na dva tábory, jedni sú za Huliakom, jedni sú za Plavákovou. Na každého kýda. No len ja to premením na drobné, hej. Ja sa na to pozerám úplne pragmaticky, rozumovo. Teraz si predstavte, že do toho parlamentu chodia tí poslanci, ktorí sú platení z našich peňazí. A ten rokovací deň, teraz strelím, koľko stojí rokovací deň, ja neviem, 40, 50 tisíc eur, 100 tisíc eur, hej, na české koruny, 1 000 000 korún, 2 000 000 korún. No veď to sú tie platy tých poslancov, teraz tie priestory, teraz tie všetci asistenti. No a teraz si zoberte, že vlastne takáto Plaváková s nejakou nálepkou dúhovou preruší rokovací deň na 1-2 dní a vlastne parlament je nefunkčný. A platia to zase len daňoví poplatníci. Hmm. Čiže takto my si tu na Slovensku žijeme, že nie, že by sa v tom parlamente schvaľovali zákony, že by sa to riešilo, že by proste hľadali tie optimálne riešenia, aby to Slovensko fungovalo. Nie, my riešime nálepku. Uh-huh. No, takže... A na tohle to Ficova, promiň, a na tohle to Ficova vláda a vlastne ti poslanci, řekneme, co sú součástí těch vládních stran, tak na tuhle tu hru přistupují tí liberální nebo liptardí opozici? No, je to veľmi ťažké, lebo oni by ako... Oni tieto prieky. Hej? Čiže oni zase sú poslanci a oni majú nejaké poslanecké práva, oni musia dostať možnosť vyjadriť svoj názor, ale oni vždy, keď dostanú túto možnosť, to zneužijú. Mm-hmm. Čiže je to taký naozaj, že cirkus. A teraz vám poviem nový príbeh, ktorý je z dneška, myslím, zo včerajška. Zase tam nabehol Matovič. Matovič, určite viete, to je človek, ktorý... No, všetky negatíva, ktoré si viete predstaviť, sa zhlúkli v tomto človeku. Áno. No a on sa dostal pomocou nejak oklamaných cigánov ešte aj v tomto volebnom období do slovenského parlamentu tesne s nejakými 5-7% sa dostal, premenoval stranu Olano na stranu Slovensko. Aha. To je úplne... Máme stranu Slovensko, ale nikto ju nevolí, hej, alebo nikto ju nechce. Je v kúte, nemá žiadny koaličný potenciál, ale je v parlamente a zase tam robí tie. Áno? Takže
čo zas máme nejaký nový príbeh. Toto všetko, čo vám hovorím, to je v priebehu, sa udialo týždňa. Tak viete si predstaviť, čo sa deje v priebehu mesiaca. Hej, to je za týždeň. Uh-huh. Tak zase nabehol Matovič takým svojim poskokom, ten sa volá Šipoš. Tak zase si dali tie červené trička znovu. Aj keď vedia, že sa to nesmie, už niekoľkokrát ich vykázali, proste im to zakázali. Rokovací poriadok to zakázali. Nie, zase tam nabehli dnes alebo včera v týchto červených tričkách s tým, že Matovič robil kameramana aj na mobil. Uh-huh. Matovič kameramana na mobil a Šipoš robil cirkus za tým pultom, kde sa robia interpelácie. Hej? Uh-huh. No a klasický podpredseda parlamentu, ktorý viedol túto schôdzu, ho upozornil, nemôžete mať tieto trička, máte na nich nápisy, je to v rozpore s rokovacím poriadkom, dajte si aspoň sako. Hej? Veľmi slušne, veľmi distingovane. No a vtedy to začalo, Matovič dostal záchvat aj s týmto Šipošom, začali v parlamente zjapať, vykrikovať, odvrkovať, robili si PR, začali tam normálne kýdať na tú akože stranu Smer. Filmovali si to samozrejme za účelom, že určite to potom dali na nejaké internety, aby mali príbeh. Hej. Mm. A tento podpredseda parlamentu stále skúšal im dohovoriť, že už vás upozorním druhýkrát, už vás upozorním tretíkrát a na štvrtýkrát, a dobre počúvajte poslucháči, bol nútený zavolať políciu a polícia vyviedla poslanca Šipoša z parlamentu. Čiže už sme na takejto politickej úrovni. Hmm. Všimáš si, nebo takhle, my v České republice si všímáme, že ta liberálně demokratická scéna, ta kavárenská, kterou je součástí Fialova vláda a vůbec celý tenhle ten vládní ansábl u nás, plus samozřejmě neziskovky a zejména teda aktivisti, že začínají být docela dost agresivní a docela dost neomalený. Ono to teda je vidět už na tom, co vyprávíš, ale vzhledem k tomu, že i třeba například já jsem samozřejmě zainteresovaný v některých zaregistrovaných spolcích, jako je Svobodný rádio anebo Tradiční rodina, tak i mně začaly chodit docela dost takový hustý výhrušky, jako s násilným podtextem, kdy tohleto se mi v minulosti stávalo velice zřídka, teď je to v podstatě skoro každý den. Já o tom nemluvím, protože bych se bál nebo něco takového, ale protože to odráží tu změnu v té společnosti, kdy ty liptardi, který jsou jak mouchy, který se přicucnou teda na ten exkrement, jo, a bzučejí na něm, v podobě například právě parlamentu, neziskovek a podobně, tak tam je opravdu nutný, nebo ne nutný, ale jedna jediná možnost je taková vzít tu plácačku a pořádně do nich plácnout. Protože tohleto, co se děje teďkon, tak není jenom samozřejmě na Slovensku nebo u nás. Ono se to děje i v Německu, ono se to děje i v dalších evropských zemích nebo členských zemích Evropské unie. Pardon, ale Martine, pověs mi, to je, řekněme, ta vládní koalice, ta Ficová vláda opravdu proti tomuhle tomu tak bezbraná, nebo není tam možná, protože tady se nám stává, já proč se na to ptám, protože tady se nám teďkon stává, zejména v Německu, že ta skomírající, umírající liberálně demokratická hnida, která sedí
v těch zemských parlamentech nebo v Bundestagu, tak teďkon mění legislativu, mění zákony tak, aby oklešťovaly právě možnosti opozice. Já vím, že je to, řekněme, ne zrovna dvakrát asi korektní, ale na jednu stranu, proč si z toho nevzít příklad a prostě ty zákony si neupravit, když jsem u moci. A než tě pustím ke slovu, tak jenom řeknu k tomu poslední věc. Přesně tohodle nevyužil například Donald Trump v Americe, který se snažil, tak jako se snaží, myslím, že asi každý normální, slušný, konzervativní člověk, hledat kompromisy a normálně, slušně komunikovat. Jenomže s těma liptardíma hnidama už to bohužel nejde. Oni jsou totiž tak agresivní a zejména tak radikální, že je tohleto je opravdu, já bych to nazval politicko-aktivistickou válkou. Takže musí mít přeci nějaký. Ale my máme extrém. My na Slovensku. Tak, Martine, teď si nám vypad. Premiéra. Jo, prosím tě, zopakuj to, protože jsi nám na chviličku vypadl. Že my máme na Slovensku úplný extrém. Veď my sme mali atentát na premiéra. Áno. A Cintula, ktorý strieľal na premiéra, je presne toho tábora. Áno. Má fotky, ako bol on aktivista na všetkých protestoch progresívneho Slovenska. Tak už väčší extrém a radikalizmus a agresivitu si ani neviem predstaviť. To mi povie väčší dôkaz toho, že aký agresívny a radikálny sú ľudia z tohto tábora. No a já se právě ptám, proč ten Fico nevyužije těch možností, který má, když má většinu ve vládě a nějakým způsobem prostě nezasáhne legislativně proti ním. Vieš čo, na toto ja mám dosť tvrdý názor, podľa mňa Fico je meký. A poviem to tak obšírne, aby tomu poslucháči rozumeli. Bývalá vláda, hej, čiže súčasná opozícia. Presne Matovič, ktorý v tom červenom tričku pobehuje po parlamente. Tak ten Matovič, to je ten človek, ktorý dal pozatvárať Fica a Ficových ľudí. Ficovi to uniklo len o fús. Už parlament schvaloval jeho vydanie do väzby. Čiže už aj Fico bol jednou nohou vo väzení. Kaliňák, ktorý je Ficov minister obrany, bol vo väzení. Matovič ho dal zavrieť. On aj bol vo väzení. Minister obrany Kaliňák bol za Matovičovej éry vo väzení. Pavol Gašpar, ktorý je poslanec a podpredseda parlamentu za Smer, bol vďaka Matovičovi jeden rok vo väzení. 12 mesiacov bol vo väzení. Hej? A teraz vlastne sa to otočilo, teraz je vo vláde Fico a nerobí nič. On nerobí v tomto smere nič. On týmto ľuďom, ako keby, ja neviem, vôbec sa nič nedieje. Všetci sme čakali, že Fico príde do vlády a s týmito ľuďmi sa vysporiada. Pred asi 2 týždňami na tlačovej konferencii obvinili Jaroslava Naďa, to je ten slávny bývalý minister obrany, Áno. obvinenie podali na generálnu prokuratúru, že Jaroslav Naď zobral úplatok 3 milióny eur. Čo? A ten úplatok zobral za to, že nadhodnocoval nejaké poistné pre štátne podniky. Čiže nejaký, ale štátny podnik sa treba poistiť. On si zavolal nejakú svoju spriaznenú poisťovňu. Nadpoistili to celé a on si zobral 3 milióny úplatok. Tak teraz zdravý sedliacky rozum. Hej? Naď je obvinený za to, že zobral 3 milióny úplatok. Kde by podľa mňa mal byť Naď? No Naď by mal byť minimálne v nejakej predbežnej zadržanie, väzbe, vyšetrovaný, hej,
nemohol by ovplyvňovať svedkov. Nie, Naď si beha po slobode. Dokonca Naď, konkrétne ten istý Naď, je predseda strany Demokrati, ktorá nie je v parlamente, mimo parlamentná strana, a zbiera podpisy na referendum na skrátené funkčné obdobie Ficovej vlády. No to je výborný. Tak keď mi toto niekto vysvetlí, že ako toto môže Fico nechať, tak, tak chlapec ukradol 3 milióny, teda dostal úplatok, kto ho nejak nevyšetruje, on si chodí po slobode a ešte robí Ficovi zle. Čiže z môjho pohľadu v tomto smere Fico je nejaký meký, alebo nemôže, alebo nevie, alebo je vydieraný. Nemám vôbec akože o tom znalosť. Ale Matovič ich všetkých pozatváral a nemal s tým problém. Áno? A Fico má teraz vládu, zrušil úrad špeciálnej prokuratúry, zrušil NAKU. Čiže Fico má tie páky. On má vládu, veď on má, on je šéf štáte. A týchto všelijakých Naďov Matovičov, aby tu škriekali po parlamente, robili si tlačovky a mútili vodu. Ja tomu nerozumiem naozaj. Rozmýšľal som nad tým zľava sprava, ako je to možné. Nie. Neurobil ten poriadok, nechápem to, nerozumiem tomu a možno časom sa to nejako ukáže, že kde je pravda, ale vôbec nerobí tie právne kroky voči týmto ľuďom, čo nakradli. Hej? Lebo teraz sme schvaľovali, akože parlament schvaľoval konsolidačný balíček. Veľmi dôležitá téma. Slovensko malo úplne, alebo má rozvrátené verejné financie. Hej? Po tým minulý vláde. Kvôli minulé. Hej. Áno. Ale toto tiež nie je úplne ako čisté. Vysvetlím. Slovensko má rozvrátené verejné financie, ktoré treba konsolidovať. Hej? Samozrejme, kto ich bude konsolidovať? No zase zoberú ľuďom z vreca k peniaze. Hej? Jednoduché. Čiže presne dnes schválil slovenský parlament 79 hlasmi konsolidačný balíček. Čo to znamená? No, zvýšili DPH na 23%. Ej, DPH je najzlodejskejšia štátna daň. Takže ľudia zase v rámci DPH vyplatia 2,7 miliardy, to bude stáť celá táto sranda. Hej. Áno. No samozrejme tie verejné financie rozvrátila z časti alebo úplne predošlá vláda. Hej, to bol ten Matovič, Odor, Heger. No. Keby mi to takto niekto povedal, tak pochopím, áno. Bývalá vláda to rozvrátila, rozprskala, nebola profesionálna, nevedela. Nová vláda je zodpovedná tak, čo skonsoliduje tie verejné financie. Hej, čiže inými slovami, vyťahne ľuďom z vrecák 2,7 miliardy, aby skonsolidovala tie verejné financie. Uh-huh. Keby ste mi to takto povedali, poviem fajn, OK, utiahneme opasky, budeme mať konsolidované verejné financie. Ale teraz mi vysvetlite, ako je možné, že presne tá istá vláda, tá Ficová, ide nakupovať zbranie za miliardy eur. Od koho? No to, keď vám poviem, že od koho, no tak to je už úplný gól. To je už úplný gól. V našich reláciách ste počuli, ako ten Naď daroval ten systém S-300 Ukrajine. Čiže čo sa stalo? Slovensko momentálne nemá systém protivzdušnej obrany. Nemáme. Mm-hmm. Čiže my sme... Naše nebo chráňa vaše stíhačky, nejaké maďarské stíhačky nemáme. Takže samozrejme, my čo konsolidujeme verejné financie peniazmi, ktoré vyťahneme ľuďom z vrecák, rodinám z vrecák, hej, na druhej strane ideme míňať na zbrane. Mm-hmm. No, promiň, ja ti... No, to je ako, že už poturkovo, úplne poturkovo. Mm-hmm. Pravdepodobne ideme kupovať systém protivzdušnej obrany Izraela. Mm-hmm. Viete, ako je populárny Izrael v týchto dňoch?
celosvetovo. Hej. Myslím, že je veľmi nepopulárny. No a Slovensko ide kupovať od Izraela, ide mu pekne dať peniažky, aby bol bohatý, systém protivzdušnej obrany. A 500 miliónov, 700 miliónov, no veľa. Hej. A teraz, čo sa stalo dva dni dozadu, hej? Deň dozadu. Iránci, ktorí sú v podstate pod sankciami, ano, vystrelili 200 balistických raket na Izrael. Mm-hmm. A tie rakety aj dopadli, hej? Áno. No a kto mal tie rakety zachytiť? No predsa systém protivzdušnej obrany. Mm-hmm. O niečo sa to menuje nejak Iron nieco. Viem, že to má v názvu Iron. Nezachytil, čiže nezachytil. Áno. Tak asi nie je až taký dobrý, keď iránske rakety, Iránci nemajú technológie, sú na ne sankcie, Iránci tam streli 200 raket a ten systém, ktorý tie rakety nezachytil, čiže asi nie je až taký dobrý, tak Slovenská republika si ho ide kúpiť. Výborné. No, ja ti do toho vstoupím, ja som totiž slyšel, ja neviem, kde to bolo včera nebo převčírem, práve Fica v jednom rozhovoru pro média, nejaká redaktorka z mainstreamu se ho práve na tohle stoptala a on teda Fico hřímal, že práve tá předchozí vláda, tak tu, myslím, že byste měli S-300, ano, tak, že to byla vlastně protivzdušná, jako na protivzdušnou obranu, kdy, jak si správně řekl, tak to darovali Ukrajincům a tím, že v podstatě to darovali Ukrajincům, tak zůstaly slovenské jaderné elektrárny naprosto nechráněné. Ano, to je pravda. A tímhle s tím to právě Fico obhajoval, ten nákup. Takže to je jenom pro doplnění. Ja mám rád také prirovnania, hej, ano. Veľmi také zjednodušené, aby proste poslucháči to nejak tak vnímali zjednodušene. Štát je vlastne rodina, hej, čiže babka, detko, to je ako dôchodcovia, hej, otec, žena sú tí, čo nosia domov peniažky, potom sú deti. No a teraz si predstavte systém rodina a štát, hej. Čiže v rodine nemáme čo do chladničky, nemáme čo dať babke a detkovi, ale otec tej rodiny ide a kúpi si 4 nové flinty na polovačku. Nejaké Winchesterky. Čiže asi takto nejak sa chováme momentálne, že konsolidujeme verejné financie, nemáme pomaly na dôchodky, ale ideme si kupovať tie flinty, hej, ideme nakupovať obrovské nákupy zbrojné, tak to zdá, že to nemá hlavu ani petu, nemá to logiku. Dobře, Martine. Já teď mám na tebe další dotaz, který se týká Slovenska a tím se dotknu už i České republiky, protože na Slovensku vám údajně řádí vaše slovenská umělecká fronta. Jsou tam prej velký stávky, jsou tam prej velký nějaký prostě akce, demonstrace a podobně, protože údajně má být tedy ta umělecká scéna a média nyní ohroženy tou Ficovo vládou. Co se tam vůbec děje? Protože my se tady toho zase až tak moc nedovíme. Tak je to velmi jednoduché. Za minulej vlády, tej liberálnej, 3,5 roka, čo tu stvárali, tak títo progresívci sa si vytvorili takú akoby chobotnicu. Hej? Mm-hmm. Nastrkali si svojich ľudí do veľa funkcií v rámci kultúry a v rámci médií. Mm-hmm. Hej? Čiže úplne obsadili celú kultúru, obsadili médiá, všade mali svojich ľudí a dokonca si vytvorili taký systém, že pomocou rôznych neziskoviek, pomocou rôznych firmičiek,
a pomocou rôznych ľudí, ktorí boli ako dohodári, veľmi dôležité dohodári, pracovali akoby na dohodu, tak sa pristali na štát a cúcali z neho peniaze. Áno. Ale to sa bavíme o veľa peniazoch. Hej? Áno. Ja za chvíľu uvedu jeden príklad, o ktorým sa budem bavíť. Dosiahla v tých médiách a v tej kultúre konkrétne, že boj s tou chobotnicou nie je jednoduchý. Ty zase nemôžeš prísť a vyhodiť všetky. Že musíš pracovať postupne. No a Martina Šimkovičová, ministerka kultúry, sa toho celkom zhostila a začala to čistiť. Celkem dosť. No ale reakcia bola neuveriteľná, lebo keď siahneš týmto liberálom na peniaze a na prísun peňazí, tak politici začnú robiť proste cirkus, koľko vládzu. Áno, tak samozrejme začali zvolávať rôzne protesty, oni to, ako títo herci a títo všelijakí novinári, médiá to vedia tak krásne povedať tým ľuďom, samozrejme nie úplnú pravdu, iba takú polopravdu. No a začali sa organizovať také nejaké protesty proti ministerstvu kultúry. No ale našťastie nejak to už ochablo. Chvíľku nám to tu tak kulminovalo, ale v podstate takou hlavou toho celého bol ten Šimečka, jeho rodina. Tak oni tiež boli prisatí na štát. A rodina Šimečkových vytiahla pomocou rôznych grantov a nejakých proste faktúr a rôznych pseudoakcií 1,2 milióna eur. To sa bavíme len o Šimečkovcoch. Hej? Teraz si predstav, že ešte keď sa títo progresívci nastali káde tade, tak to mohli byť akože ešte na ministerstvo životného prostredia. To bolo ich Eldorado. Odtiaľ ťahli európske peniaze. Čiže je to taký boj, že to nie je úplne jednoduché. Hej, to nie je, že prídeš a vybavíš. Tam proste sú ľudia, ktorí sú v rôznych funkciách a teraz ty nemôžeš úplne celý systém zrútiť, tak musíš to robiť postupne. Dobre, Martine. Že boj proti neziskovkám celkom začal. Hej, že nie je to márne, že neziskovky, oni sa tvária, že sú apolitické, ale oni sú politické. Čiže majú aj vplyv, majú aj zo zahraničia podporu, tak ty ideš vo veľmi ťažkom boji. Hej, to je proste tieto neziskovky, tie sa tak rozliezli, že majú krásne názvy, také úplne sofistikované, za slobodu, za demokraciu, za neviem čo, kadečo. Áno. Ale keď si išiel do hĺbky, tak je to politická neziskovka. Fico im odkázal, pokiaľ chcete vstúpiť do politického ringu, tak poďte otvorene tvárou tvár a založte si politickú stranu. Ale nerobte to takto, že sa tvárite, aké ste neziskovky, neviem aké, a pritom robíte politickú agitáciu, politickú agendu a máte všade ľudí. Martine, na ty neziskovky mám další zásadní dotaz. Zástupci těch politických neziskovek velmi často dřepí právě na různých ministerstvech, na různých odborech ministerstev, v poradních výborech vlády. Udělal tam, nebo udělal v tomhletom směru Fico nějaký krok k tomu, aby je odtamtud dostal pryč, nebo jsou pořád na těch postech a ovlivňují ty ministerstva? Jak je to? Ale je to na dobrej ceste. Hej? Lebo napríklad mali sme tu, že Slovenskú televíziu. Ano. Teraz sa premenovala na nejaké STVR, nový názov. Zbavili sa tam nejakého progresívneho riaditeľa, toho Machaj, ktorý sa volal. Ale nie je to ľahké, lebo ty, keď urobíš tieto kroky, oni okamžite protesty, okamžite médiá na teba utočia. To je proste taká, aby som povedal, mravenčia práca. Áno. Takže ako koná sa, deje sa, ale napríklad ľudia, to z internetu teraz hovorím,
sa často v tých internetových diskusiách pýtajú, že kedy už konečne tá nová slovenská televízia sa zbaví tých liberálnych programov. Čiže spätná väzba na internete mi hovorí, že ešte nie je ten proces dokonaný. Tak. Áno. Mhm. Mhm. Dobře, já teďkom přejdu do České republiky, protože v souvislosti s tou vaší kulturní frontou se i to odrazilo u nás. Já jsem o tom trošku mluvil včera, s tebou to chci probrat trochu víc. My jsme tady měli teďkon takovou akci, kdy Senát nebo předseda Senátu dával medaile různým umělcům a jeden z těch umělců tak je herec, náš herec Ivan Trojan. No a ten samozřejmě měl velice duchaplný a řekl bych až takový velice emocionální proslov, kdy on tam mluvil o nezávislosti, o nezávislé žurnalistice, o uměleckých svobodách a podobně. Ale pozor, Trojan se věnoval aktuálním událostem právě na Slovensku, kde jeho kolegové, jak je nazval, vstoupili do stávkové pohotovosti, a to kvůli tedy údajným útokům vlády na uměleckou svobodu. A ministryně hovoří o dekadentním umění, což je slovník totalitních režimů. Ředitelé galerií a novináři jsou propouštěni, pokud se chtějí věnovat kritické žurnalistice. Je důležité, aby se lidé postavili proti těmto praktikám. To řekl Trojan při vlastně předávání té medaile. Já tady k tomu mám jeden takovej příklad, co Trojan nezmínil, a to například ten, když už teda hovořil o ředitelích galerií, tak vaše ministryně kultury Martina Šimkovičová nechala odvolat z funkce ředitelku Slovenské národní galerie jistou Alexandru Kusou. Ale pozor, kvůli nezdařené rekonstrukci budovy, která stála více než 80 milionů eur a kterou projektoval její otec Alexandr. A problém je v tom, že do budovy teda na hodně místech zatejká, budova je podmáčená a dostává se do ní i právě spodní voda z Dunaje. Tady na tom se krásně odráží to, o čem jsi mluvil ty, že 1 milion, který jsi, nebo 1,5 milionu eur, který jsi zmiňoval ty, tak je oproti těmhle s těm 80 milionům eur, teda opravdu kapka v moři. Co je tohleto vlastně za, řekněme, za skandál? Například právě odvolání té Kusé, té bývalé ředitelky, a těch ředitelů Šimkovičová vyrazila, když to tak řeknu, mnohem více, ale určitě k tomu měla podobné důvody. No, víš co, tam je to, co jsem už zmiňoval. Keďže títo progresivci majú v rukách média, tak napríklad o tomto škandále sa nikde nepíše, nikto o tom nehovorí, nedostane sa to medzi ľudí. A ešte naopak, oni, tieto médiá a Aktuality, SME, Denník N, oni ešte, keď už je nutné niečo o tom napísať, tak to napíšu tak, že nebodaj tá Kusá je ešte ublížená. Rozumieš? Ty keď máš proti sebe tento moloch mediálny, tak ty nevieš pracovať, ty nevieš bojovať mediálne, lebo tá Šimkovičová, čo má aj s nejakým megafónom po ulici a kričať, že Kusá mala rodinkársky biznis? Rozumieš? Čiže ona to robí,
ona s tým ide, ale médiá to udusia, tú informáciu udusia. Mm-hmm. Poťažmo ju ešte prekrútia. Oni to tak pekne vedia povedať tým ľuďom. Ty si krásne povedal technicky ten problém. Kúsa riaditeľka 80 miliónov dala otcovi zakaz. Jednoduché. Ale médiá toto isté jednoduché, to technické otočia a povedia. Kúsa tam bola 10 rokov, je to odborníčka, je to najlepšia riaditeľka galérie a ministerka ju odvolala a ublížila jej. A už si vybavený. A už skončila celá kauza. Co říkáš, Martine, na to, že ta naše... metóda, presne toto je ich pracovná metóda. Ano. Co říkáš na to, že naše umělecká fronta, ta liberální, tak, že takhle se vlastně na politický úrovni brání tu vaší frontu, že ta umělecká, nebo řekněme politicko-umělecká scéna je takhle silně propojená mezi Českou republikou a Slovenskem? Na to je úplně velmi jednoduchá odpověď a to odpověďou jsou peníze. Uh-huh. Já si myslím, že úplně identicky aj v Čechách jsou tyto umelci pristatí na nějaké štátne granty. Uh-huh. A pokiaľ to padne na Slovensku, tak tá istá vec sa môže preliať do Čech, že oni vlastne chránia svoje peniaze. Áno. Všetko toto umelecké je pristaté na štátne peniaze. Uh-huh. Čiže máme tu obrovský škandál, obrovský, čo tá rodina Šimečkových sa pristala na tento na tieto granty a vyťahla tých 1,2 milióna, uh-huh. Tak teraz toto, keď vám poviem poslucháči, to mi ani nebudete veriť, to si musíte zase do Google a dajte si, že Šimečková partnerka. Čiže Šimečka, ktorý je predseda strany Progresívne Slovensko, má partnerku. A nie manželku, ale partnerku majú spolu dieťa. Táto partnerka je tanečnica. Tanečnica. Hej? Uh-huh. Čiže každý normálny človek by si myslel, že niekde tančí a zarába si peniažky. Hej, tým tancom. Ale nie. Ona síce tančí, ale berie za to od štátu granty. No má štát, ministerstvo kultúry, ministerstvo neviem čoho, jej platilo za to, že tančí. Uh-huh. No, to už same o sebe znie veľmi zle a znie proste nepekne. Ale problém je, že čo tančí? Čo tančí? Tak teraz vám poviem presne, čo tančí. Skúsim to popísať veľmi objektívne. Predstavte si ju v spodnom prádle. Ďalší dvaja muži sú pri nej takisto v spodnom prádle. Hmm. Všetci traja sú na pódiu v tom spodnom prádle. Sú úplne spotení, sú v tranze a všetci sa asi 3 štvrte hodinu trasú. No nie, to treba sa do Google. Ja som to popísal objektívne, nič som nepridal, nič som neubral. Treba ja viem, ja som to videl, to video. Partnerka video a je niekoľko týchto videí, kde je spotená a trasie sa v tranze 40 minút alebo 30 minút. A za tento konkrétny tanec dostala grant 40 000 eur. Čo? To je milión korun. Áno. To je výborný. Takže pokud bych to shrnul, tak Trojan v podstate nebránil, protože ten celý jeho projev byl na obranu týhletý liberální umělecký fronty, tak on nebránil ty umělce jako takový, nebo respektive to jejich umění, ale on bránil ty penězovody, ze kterých oni jsou živení, to znamená to, co, o čem si mluvil ty, to znamená penězovody přímo od státu, přímo od daňových poplatníků. Oni mají strach, že o ty penězovody přijdou, že přijdou o ty... u vás se tomu říká granty, že přijdou o ty různé dotace, pokud nebudou skákat tak, jak režim
píská, takže jsou režimu poplatní a dělají ze sebe tedy v podstatě užiteční hlupáky. Řekl jsem to správně? Úplně správně, a pokud by se tyto penězovody, jako jich ty voláš, na Slovensku podarilo prestrihnúť, tak kľudne táto situácia sa môže akoby preliať do Čiech. Napríklad príde, ja neviem, Babiš do vlády, všimne si to, že na Slovensku vlastne týmto ušetrili sa obrovské peniaze, a prestrihne tie isté penězovody tam tým vašim progresívnym hercom. Áno. Alebo umelcom, alebo tanečníkom. Takže... Dobře, Martine, my přejdeme na další téma a tady tě vyspovídám trošku víc. Protože Miloš Zeman oslavil teďkon nedávno 80. narozeniny, slavil to v Hluboké nad Vltavou a na tu oslavu se sjelo hodně zahraničních návštěvníků. Mezi nimi nechyběly i návštěvníci nebo návštěvy z vysoké politiky, jak jsem říkal, ze Slovenska. Byl tam Fico, byl tam dokonce i váš prezident Pellegrini. A právě Pellegrini to prý u vás na Slovensku minimálně od médií pěkně schytal. To, že si dovolil přijet právě na tuhletu oslavu Zemanových 80. narozenin. Mimochodem, na těch narozeninách byl třeba Orbán, byl tam Babiš a byli tam další a další. Víš čo, vůbec se nečudujem, lebo stále máme toho protivníka, to jsou ty média. Ano. A oni veľmi radi sa chytia témy. Toto bola pre nich podľa mňa úplne že lahôdka. Ej? Preto toho Pellegriniho tak zvozili, lebo to je pre nich ako by im nahral na smeč. Ej? Uh-huh. Oni nemajú čo písať, oni nemajú čo ponúknuť. Naozaj tie médiá už podľa mňa kopu z posledného. Ej? Keď na Slovensku s nimi už prestali politické špičky vôbec akože komunikovať. Teraz si predstav, že ty si novinár, v mainstreame máš písať nejaké progresívno-liberálne články, máš písať o politike, ale ten politik ti nedá tie informácie, hej? Ano. Čiže oni majú prázdne témy, no tak toto bola konečne nejaká téma, ktorej sa mohli chytiť, hej? Hneď určite to nazvali všetci, akože sú tam nejakí, ja neviem, stretli sa nejakí proruskí, alebo ano. Ja neviem, politici. Já jsem na to pro ruský právě chtěl narazit. Protože... Ano, protože on se toho těch oslav účastnil i třeba polský prezident Duda, který ho polský mainstream teda okamžitě setřel, okamžitě ho sejmul a právě psal, že se účastnil schůzky přátel Putina. Jo. A když už o tom mluvíme, tak já se chci zeptat, jestli Robert Fico na Slovensku dostal skutečně svým slibům předvolebním a ta podpora Ukrajině ze Slovenska teda už nejde, nebo jde v té formě, jakou sliboval teda Fico. A jaký je vůbec postavení Slovenska, řekněme, vůči Rusku? Ještě je to trošku také zamlžené. Mm-hmm. Naozaj, my si na to dávám pozor, velmi sledujem, že aký je to smer, ale čo som ja tak nějak pochopil, tak čo sa týka zbraní a munície, ktoré by sme my ako Slovensko, Slovenská republika, mala poskytnúť Ukrajine, tak my už nič nemáme. Áno. Čiže keď máš prázdne sklady, prídeš, pozrieš, nemáme, munícia nie je, no už ti nemám čo dať, keď nič nemám, hej? Čiže
toto Fico povedal a myslím si, že v tomto neklame. Hej, že v tomto hovorí pravdu. Uh-huh. Ale na druhej strane máme tu fabriku alebo fabriky, ktoré súkromné fabriky, privátne, ktoré produkujú muníciu a myslím si, že tieto fabriky predávajú muníciu na Ukrajinu, že turbo. Uh-huh. Hej? Takže v podstate on ako politik sa k tomu postavil tak, populisticky trošku, hej, trošku populisticky. Nedáme ani náboj Ukrajine, v podstate nedáva, lebo nemá. Uh-huh. Ale čo sa týka privátnych, súkromných firiem, ktoré muníciu vyrábajú, tak tým dal takú tichú zelenú. Aha. Povedal si, je to komerčné, peniaze zarábame, munícia ide, sú to súkromné firmy. Takže čo sa tejto pomoci týka, si myslím, že je to asi takto. Uh-huh. A teraz taká geopolitický postreh môj vlastný, hej, môže to byť, nemusí to byť, uh-huh. je ale, že robí takú celkom dobrú politiku, čo sa týka budúcnosti. Uh-huh. On je už 30 rokov v politike, je to politický lišiak. No a tak ako on, ja si tiež myslím, že tá vojna speje k záveru. Ja si myslím, že vojna skončí. Nebude to už niekoľko rokov, proste skončí skoro. Áno. A po tej vojne zrazu sa začne jednať. Všetky štáty budú mať záujem. Tam musíš nejak tú Ukrajinu opraviť. Už tým neagresorom Ruskom, keď už vojna nebude, tak Rusko už nebude agresor. Potrebuješ mať nejaké obchodné vzťahy. Rozumieš? Čiže ja si myslím, že Fico hrá teraz túto hru. Mhm. Že trošku je nepopulárny, ale tá nepopularita, ktorú má, sa mu vyplatí pohľadnej strany. Teraz to trošku ustojí, ale po skončení vojny bude prvý s Orbánom, ktorý bude mať v Rusku otvorené dvere na kšefty, na obchody. Áno. Áno. K tomu ja som sa práve chtěl dostať, no. Momentálne. Martine, ještě jedna věc, než půjdeme na přestávku, prosím tě. Já se tě chci zeptat, protože včera jsem měl velice zajímavý rozhovor s bezpečnostním analytikem panem Janem Schneiderem a on je toho názoru, že ta situace, protože ano, jak jsi správně říkal, tak teď už je i Ukrajina dokonce svolná vyjednávat s Ruskem o určitých ústupcích a řekněme i těch územních. Jo, konec konců mluvil o tom i Petr Pavel. Ono stejně to rozhodnutí nepadá na Ukrajině, ale padá v Americe, co si budem povídat. Nicméně... A v Moskvě. A v Moskvě taky, tak tam bez, protože to je jejich konflikt. Prosím tě, pan Schneider včera říkal, že ty územní zisky z té rozporcované Ukrajiny, tak, že tam nejde jenom o Rusko, že získá nějaký území, ale že už tím, že vlastně na tom území jsou, tak i západ nebo část západu Ukrajiny, že si vezme Polsko, Maďaři, že už si tam taky brousej zuby na určitý území. Jak to vypadá se Slovenskem? No, historicky bola Zakarpatská Rus pri Slovensko, alebo uh-huh. respektíve Česko-Slovensko. Hej, taký chvost. Že oni územne patrili k Slovensku. No len uh-huh. my Slováci si nejak ako nároky nerobíme. Nikde som to nepočul, nikde som to nečítal, žiadne také vyjadrenie som neregistroval. Takže v podstate si to zoberajú aj vojensky. Hej, vojensky. Polsko má obrovsky silnú armádu. Áno. Že v tom danom momente, keď Poliaci tam vybehnú, keď
to celé padne, Poliaci tam vybehnú, tak oni si už minimálne tou armádou môžu to časť tej Ukrajiny odkusnúť, hej. Maďari majú tam veľkú maďarskú populáciu, čiže tí možno budú aj radi, že budú pri Maďaroch, hej, lebo vlastne to majú jeden jazyk. No a Slovensko, tak poviem ti to technicky, naša armáda je v troskách, nemáme ale ani len no máme dve stíhačky teraz, musím opraviť dve. Máme dve stíhačky. To ich máte hodne? No počkaj, ešte pred dvomi mesiacmi sme nemali žiadnu. Jo. Mali sme nula. Teraz máme dve, ktoré pristáli tam niekde v kuchyni na letisku. Všetci sa pri nich nafotili a už o nich není počuť. Mm-hmm. Už sme ich nevideli, nepočuť. A prileteli tam, boli tam novinári. Prišli dve, presne dve. Hej. Mm-hmm. Čiže predstav si, čo Slovensko môže, veď Slovensko ani sama seba neobráni, nie ešte niekde išlo na Zakarpatskú Rusiu pričlovať svojmu územiu. Takže ja si myslím, že my sme momentálne taký malý hráč, že my sme radi, že sme radi. Mm-hmm. Dobře. Martine, my si dáme teďkon 15-minutovou přestávku, nebo do 8:45. Já pustím trošku hudby a potom dáme prostor i našim posluchačům, aby se hlavně tebe ptali na věci, které je zajímají, teda zejména z dění na tom Slovensku, a po té čtvrthodince teda se spolu opět uslyšíme. Já tě jenom poprosím, zůstaň mi připojený na tom Skypeu, protože aby jsem potom nestratil s tebou to spojení, ano? Pohodě, jasné. Dobře, tak jo, vážení a milí posluchači, teď si dáme hudební přestávku a po ní se budeme s Martinem těšit na vaše dotazy na telefonním čísle 734-807-379. Nezapomínej, byla jsi tu ty a byl jsem tu já. Nezapomínej, i když ta píseň doznívá, nezapomínej, až vítr plameny uhasí, nezapomínej, radost a smutek jsou jak počasí. Nezapomínej, jak jsme se dávali pod modrou oblohou. Nezapomínej, jak jsem poprvé pohladil tvoji tvář. Nezapomínej, že nikdo z nás nenosí svatozář. Nad hlavou, když hvězdy vyhasnou, jejich světlo tisíc let svítí dál. Oblohou nejdelší nocí prolétnou, je to čas, aby si každý něco přál. Obrazy jednou vyblednou, nezapomínej, až zrnka prachu dopadnou, nezapomínej, srdce mé, dokud budeš být, nezapomínej. Vyhasnou, jejich světlo tisíc let míří k nám. Oblohou nejdelší nocí
vyhnaný čas, kdy nikdo není sám. Nezapomínej, nezapomínej, srdce mé. A pod bílým stínem snů čeká na jaro malá víla. Dávno už je pryč poslední studený měsíc. Květy zavoní, první pusa pod jabloní. Dávno už je pryč na modré stuze velký klíč, rozbitá kolena, ústa pevně sevřená. Dávno už je pryč váza plná slunečnic, večerní nekonečný stín, svátky bez hostin. Dávno už je pryč křoví zakopnutý míč, vůně koláče, slzy bez pláče. Dávno už je pryč nejdelší srpnový hit, plné sýpky obilí, tváře, které tu byly. Dávno už je pryč listí jako stohyskyt, pavučina ve vlasech, úsměv na tvých ratech. Dávno už je pryč podzim z kraje létavic, ostrý vítr zastudí, plné je osudí. Pálí mráz a jenom jedna slza zbyla, co v kámen se proměnila. Řekni mi, prosím, řekni mi, jak mám chápat tenhle svět? Jak mám mu rozumět tolik slov a za nima nic? Pojď ke mně ještě blíž, ať slyším jak mám ti rozumět tolik vět a za nima nic. Až svíce dohoří, až obzor rudě zahoří, půjdem spát. Až první tramvaj ticho přehluší, až klid nalezneme na duši, budu lhát, že mám tě rád. Až vložím slova do písně, až přihraju jí neslyšně, půjdu spát. Až svět zas o kousek se otočí, až usnu ve tvém náručí, nechám si zdát, že zas mám tě rád. Rozmila, neplakej,
život už není jinaký. Dnes buďme ještě veselí na naší bílý posteli. Zítra co zítra, kdož pak ví, zítra si lehneme do rakví. Krásné modré oči, tušku na obočí, obrázek od malíře, naději ve víře, tohle všechno jí vzali, když draze hodovali, tak záblesk od granátů vzali i mámu, tátu. Zastavte válku, zastavte vraždění, zastavte válku, děti to ocení, zastavte válku, ať zbrojaři zkrachují, ať místo děl jsou slyšet srdce, která milují. Slávii bombardovali, mezinárodní právo porušovali, řečem o míru se smáli, vrahy vyznamenávali, a potom na Donbase, když vraždilo nacistický prase, v Paříži, Berlíně, v Praze i v Bruselu, nikdo nechtěl vidět alej andělů. Zastavte válku, zastavte vraždění, zastavte válku, děti to ocení, zastavte válku, ať zbrojaři zkrachují, ať místo děl jsou slyšet srdce, která milují. Od malíře, naději ve víře, tohle všechno jí vzali, když na samitu draze hodovali, tak záblesk od granátu vzali i mámu, tátu. Zastavte válku, zastavte vraždění, zastavte válku, děti to ocení. Zastavte válku, ať zbrojaři zkrachují, ať místo děl jsou slyšet srdce, která milují. Vážení a milí posluchači, přestávka nám pomalu končí. Já zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Posílejte dále vaše SMS-kové dotazy a můžete mě a Martinovi Benkovi volat na
náš studiový telefon s vašimi dotazy. Tak a já se ptám, Martine, halo, slyšíme se? Ano, samozřejmě. Tak, Martine, ještě jednou pěkný dobrý večer ti přeju a pojďme, než teda půjdeme na dotazy posluchačů, tak se pojďme ještě chviličku vrátit k těm našim tématům, protože my jsme skončili tedy tím tématem Ukrajina, což je teď docela dost žhavý téma z otázky bezpečnosti. Já se tě chci zeptat, jaký, řekněme, názor nebo jaká podpora je od Ficovo vlády směrem k americkému kandidátovi na prezidenta. Koho Fico podporuje nebo nepodporuje? No vieš, priznám sa, že teraz ten Fico dáva veľmi málo výstup. Skutočne po tom atentáte on sa dlho dával dokopy, tak ono to nie je sranda zase mať, ja neviem koľko, 5 strelov, hej, on mal trafené brušnú dutinu, mal trafený, myslím, nejaký klub panvu, hej. Uh-huh. No a on začal byť aktívny tak možno mesiac, mesiac a pol dozadu, ale stále tých výstupov nie je toľko. Hej. Čiže nejak som nepostrehol, že by mal konkrétne výstup v podpore kandidáta, hej, na americké prezidentské voľby. Uh-huh. No síce teraz Fico konkrétne bol v Južnej Koreji, takže už asi sa mu polepšilo, keď môže lietať takto na výlety. Mm-hmm. Je to nejaký samozrejme oficiálny výlet, alebo teda oficiálna delegácia do Južnej Koreji. A konkrétne Pellegrini, ten bol zase v Amerike. Hej, bol na tom valnom zhromaždení a plus ešte tam mali nejakú cestu okolo Ameriky, aj Martina Šimkovičová bola. Uh-huh. Tam cestovala po rôznych komunitách slovenských, ktoré žijú v Amerike. Aha. Cestovala na rôznych slovenských omšiach, stretávala sa tam s nejakými komunitami slovenskými, bola v knižniciach, čo tam majú Slováci po Amerike. Takže na jednej strane ako pekné, že nás takto reprezentujú zahraničí, ale tým pádom nedávajú výstupy na Slovensku. Hej? Takže k tomuto ti neviem úplne presne. Možno je aj zdržanlivý. Vieš, ono keď dávaš nejakú vyslovene podporu a vyhrá ten protikandidát, tak vieš, možno niekedy mlčať, čo sa hovorí, niekedy mlčať zlato. Áno, áno. Objevujú sa nejaké správy v tom slovenském mainstreamu, pretože predpokladám, že tam to bude samej Biden. No skôr, keď už tá Kamala. Hej, mm-hmm. Ale ešte tu na teraz posledný týždeň, čo sa týka geopolitiky, tak rezonovalo najviac schvaľovanie rakiet s dlhým doletom na území do vnútra Ruskej federácie. Toto tu rezonovalo. Európsky parlament schválil nejakú rezolúciu, tí to veľmi podporovali. Áno. Tí Briti to podporovali, mm-hmm. Tí to podporovali, ale keďže prezident Putin zmenil tú jadrovú doktrínu, tak sa mi zdá, že potom všetci stiahli chvost. Mm-hmm. Zase ako, ja neviem, kto z nás si praje tretiu svetovú jadrovú, pokiaľ už to začne vybrinkovať s jadrovými zbraniami, tak už je to potom jedno. Mm-hmm. Potom už nie je víťaza. Ne. Ja naozaj nerozumiem, kto chce eskalovať konflikt, ktorý už aj tak podľa mňa sa zadúša. Áno. Skutočne to sledujem, môžem povedať, že sledujem ten front dennodenne obidve strany, aby som mal taký nejaký objektívny pohľad a proste tam okolo toho Pokrovska tí Rusi idú. Uh-huh. Získavajú dedinu 2, majú tie vojenské zisky.
dokonca myslím, že dnes konkrétne už uzavreli Ugledar, že už nad Ugledarom visí normálne ruská vlajka, čo je ako veľké víťazstvo, lebo ho obklúčili a získali, a to bol jeden veľký vojenský úzol, ktorý nevedeli de facto od začiatku vojny dobiť. Hej. Mm-hmm. Takže ja si myslím, že už by všetci sme si priali, aby tá vojna skončila, nech už sa konečne dohodnú, lebo myslím, že bolo to jedno obrovské ohnisko, ktoré môže vplanúť tu na nie až tak ďaleko od nášho územia. A keď teda budem veľmi aktuálny, tak máme nové ohnisko na Blízkom východe a ano. Tam nevidím rúžovo. Mm-hmm. Lebo túžba Ameriky vtiahnuť Irán do vojny sa možno už splnila tým, že Irán reagoval na smrť toho šéfa Izbaládu vyslaním nejakých 200 rakiet, takže tamto napätie rastie, akože ja sa bojím, že to je trošku taký súd. Uh-huh. Pušným. On včera práve... Uh-huh. No, pokračuj. Jo, ne, on včera práve i pán Schneider říkal, že to má potenciál vyústiť práve ve veľký konflikt, konec koncu tuším, že izraelská strana přímo prohlásila, že se z toho může stát velký lokální konflikt, takže ten potenciál tam určitě rozhodně je. Ještě bych se chtěl vrátit ale k těm raketám dlouhého doletu, ačkoliv teda totou rezolucí většina Evropského parlamentu schválila, tak jak se k tomu staví slovenská vláda? Ta to podporuje nebo nepodporuje? Předpokládám, že nepodporuje. Určitě nie. Já si myslím, že nie. Ale v každom prípade tieto rakety dlhého doletu to nevedia obsluhovať Ukrajinci. Áno. Na to sú potrebné americké satelity, takže pokiaľ by naozaj boli použité tieto ATAC-M a Storm Shadow, tak to je už priamy vstup NATO do vojny. Takže myslím, že toto si nikto neželá. Skutočne podľa mňa by už sa malo prestať rinčať zbraňami a nech sa to ukludní, veď podľa mňa každý normálne rozmýšľajúci človek chce žiť v mieri a v pohode, v kľude, nie že nám tu začnú zrazu letať rakety nad hlavami. Tieto rakety dlhého doletu, to už dokonca aj americkí špecialisti na vojnu povedali, alebo respektíve vyhodnotili, že aj keby sa boli bývali použili tieto rakety, tak to nebude mať až taký vplyv na zvrat vojny. Hej. Áno. Ukrajinská armáda je celkom vyčerpaná. Rusko je predsa len obrovský štát, má úplne iné rezervy v počte ľudí. Tam tá opotrebovávacia vojna je jednoznačne na strane Ruska. Hej, to proste menší štát nemôže ustať takú obrovskú veľmoc. Čiže ja si myslím, že už to speje, už aj Zelenský zmenil retoriku. Áno, áno, áno. Na začiatku sa bil do prst, že proste sa musia vrátiť hranice do pôvodných hraníc a pomaly majú Rusi vyplatiť všetky škody spôsobené touto vojnou. Proste bol silný, obrovský, hrdinský a v poslednej dobe už úplne zmenil retoriku, už je ochotný pristúpiť aj k jednaniam, no len asi pozabudol na to, že ruská diplomácia povedala, že pokiaľ bude na území Kurska čo len jeden vojak, tak žiadne jednania nebudú. Uh-huh. Uh-huh. No, tak je to ťažké, no a ja samozrejme, tí Ukrajinci robia, čo môžu, úplne chápem, no ale tak každý mesiac čo sa táto vojna predlží, tak to stojí, ja neviem, 30 000 ľudských životov, tak snáď čím skôr sa sadne k tomu rokovaciemu stolu, tým menej bude tých mŕtvych ľudských životov. Na jednej a na druhej strane to teraz vôbec nejdem rozhodovať, že ktorá strana koľko, hej, samozrejme, ale proste momentálne
ten front je na postupujú Rusy, no. Je to tak, je to realita. Celý front sa rozpadá a je to vidno na tom, keď sa tvoria kotle. Pokiaľ ten front je rovný, tak obranci bránia, útočníci útočia a front sa hýbe pomaly. Ale v momente, keď sa vytvárajú kotle, tak to je úplne jednoznačné, že tá ruská strana pokročí, vytvorí kotol a všetci ukrajinskí vojaci, ktorí uviazli v tom kotle, sa buď musia vzdať, alebo teda ich čaká istá smrť. Teraz je presne doba, keď sa začali tvoriť tie kotle. Oni proste obklúčili Rusy komplet mesto Ugledar, tak to je akože jednoznačné. Ja som četl, myslím, že to bylo na Die Welt včera článek, ve kterým přesně stálo, že ukrajinští vojáci, pokud jsou vysláni na frontu, tak tam vydrží maximálně od pár dní po maximálně několik týdnů a takových vojáků je přes 80%, to znamená, že ty ztráty jsou teda obrovský samozřejmě. Co se týče v uvozovkách pohostinnosti vůči ukrajinským uprchlíkům v Německu, tak tam německá vláda teďkon taky přitvrzuje, co se týče například aut s ukrajinskými poznávacími značkami, tak auta, která jsou na německém území déle jak rok, tak bez kompromisu musí ti majitelé změnit, přeregistrovat na německé značky. Proč? No tak hledejme tam hlavně ten ekonomický zájem, protože v Německu se platí daň z auta, je to nějak 150 eur až třeba 300 eur, podle toho, jaký je obsah, jak je velký a tak dále. Takže i ta, řekněme, otevřenost, bezbřehá otevřenost vůči těm ukrajinským uprchlíkům, takzvaným, tak už taky končí. Německý kancléř Olaf Scholz, tak ten je proti tomu, aby se na Ukrajinu dodávaly právě ty rakety dlouhého doletu, stejně tak jako Spojené státy americké, jak si správně řekl, podporuje to Velká Británie a usnesl se na tom tedy ten většinově demokraticky liberální Evropský parlament, ale to je v podstatě jenom deklarace, takže nic pravomocného, pokud se to tak dá říct, a ten konflikt se pravděpodobně, budeme v to doufat, blíží konečně k nějakému konci, nebo minimálně se blíží právě k nějakým těm mírovým rozhovorům. Tak, já přejdu teď k dotazům. Dobrý den, pane Chytro, poslouchám vás celkem pravidelně už delší dobu. Momentálně ze záznamu, hned jakmile se na YouTube objevíte. A vzpomněla jsem si, že jste dříve často mýval hosta, kterého jsem dlouho neslyšel. Kam zmizel pán, tuším, Jirka Froněk. Přeju vám, ať se vám daří. Kateřina Dumbrovská. Tak, to je otázka na mě. Tak já, paní Dumbrovský, jenom v rychlosti odpovím. Jirka Froněk nikam nezmizel. Jirka Froněk si trošku teď potřebuje od rádia odpočinout, protože za prvé toho má pracovně trochu víc, než mýval, a za druhé musí řešit nějaké svoje vlastní záležitosti, ale nebojte se, určitě ho taky ve vysílání zase uslyšíte, já s ním určitě o tom budu mluvit. Takže děkuju za optání a budu ho od vás pozdravovat. Tak a Martine, já jdu hned na další. To je zajímavý, když jsem vysílal s Jirkou, tak se ptali posluchači po tobě, když vysílám s tebou, tak se ptají po Jirkovi, takže je to úplně skvělý. Tak. Zdravím, nešlo by, pane Benko, aby vláda Roberta Fica, když má většinu, odsouhlasila finanční postih těch provokatérů z tričky? Třikrát upozornit, neposlechneš, parlament nemůže pracovat, zaplatíš jeho prostoje a vyvést ze sálu a den neomluvený a nezaplacený. Pěkný večer, posluchač Fanda. Takže to je zase otázka na tebe.
No, máme dobré správy, lebo už nad niečím podobným, ako pán poslucháč navrhol, už sa nad tým uvažuje. Dokonca ešte prísnejšie to chcú vziať, že ten poslanec nielen, že príde o tie finančné peniažky, ale bude mu odobratá poslanecká imunita, uh-huh, a nebude môcť vystupovať v interpeláciách. Jedine, čo mu samozrejme nemôžu uprieť, je hlasovanie, lebo na to má ako poslanec právo. Hej, čiže už idú zrevidovať určite tento rokovací poriadok a musia už trošku na týchto nespratníkov vymyslieť nejaký bič. Ale už sa o tom uvažuje, už som to počul, už som to registroval, takže určite sa budeme dúfať, že tá politická kultúra sa vráti. Hej, lebo ja by som to skôr nazval, to nie je politická kultúra, ale politická nekultúra. Martine, do jaký míry? Videli reálne, že si to niekde vygooglia, to bol pocit zdieľanej hanby. To keby videli, že to sú poslanci slovenského parlamentu, čo tam predvádzajú, keby ste videli takého Pročko, to bývalý herec, on je tiež za tú stranu Slovensko, to je štvrtá cenová skupina v krčme, v hospode, to vyjadrovanie, prekrikovanie, skákanie do reči. Ja stále verím v to, že parlament má byť taká nejaká vysoká úroveň, distingovaní ľudia, vzdelaní, múdri, a nie takýto kriklúni a polohlupáci. Jaký teďkon mají ty liberálové nebo ty liptardi, já jim říkám liptardi, na Slovensku preference? Jak jsou oblíbený mezi slovenským obyvatelstvem? Smutná odpověď, kterou ti povím, hej. Mm. Vysoké preferencie. Veľmi vysoké preferencie. V podstate tým, že bola tá 3,5-ročná vláda toho Matoviča, Odora, Hegera, no, tak všetky tie, a ešte Sme rodina tam bola, Boris Kolár, tak koukám tieto teda. Strany, ktoré boli kvázi opozičné k Smeru, hej? My tu mám len dve strany, buď Smer, alebo proti Smer. Čtyri strany, ktoré boli kvázi proti Smer, tak tým, že nevedeli vládnuť a rozfrckali peniaze, nezvládli pandémiu, hádali sa medzi sebou, bola to proste akože vláda slovenskej katastrofy, tak stalo sa to, že voliči, aj tí voliči z toho liberálneho spektra pochopili, veď aj tí voliči sú múdri ľudia, pochopili, že tudy cesta nevede. Uh-huh. A to progresívne Slovensko, tá strana progresívne Slovensko, akoby zožrala všetkých voličov týchto strán, ktoré nevedeli vládnuť. Uh-huh. A majú vysoké percentá, hej, že Smer má v preferenciách, ja neviem, z tohto týždňa 23%, uh-huh, Smer, keby boli dnes voľby, tak Smer má 23% a progresívne Slovensko má 21%. Ty jo, tak to je docela vyrovnanej. To je ako, že oni fakt majú teraz obrovskú voličskú podporu. Uh-huh. Nerozumiem tomu? Skutočne nechápem to, nerozumiem tomu. Samozrejme môžu byť tie výpočty aj trošičku upravené, veď preto len to robia agentúry, ktoré jo, môžu byť trošku podmáznuté, hej. Uh-huh. V tom prípade to progresívne Slovensko ide a aj napriek tomu, že presadzujú tu tieto rôzne zvrátené ideológie, majú tých poslancov, ktorí sú naozaj
neviditeľný, aj neviditeľný, tie ich názory, aj proste čo sa týka detí a všetkého, a príde Plaváková, ktorá povie, že plod nemá právo na život. No pre mňa už len tejto jednej vety by to bola proste topka. Mm-hmm. Pre mňa to voliča. Keď som volič, idem niekoho voliť, keby som počul, že poslankyňa progresívneho Slovenska vypustí vetu, že plod nemá právo na život, okamžite stopka. Vidíš, uh-huh. Tí ľudia proste idú, volia, nerozumiem, či je to zase také, že antifico, nemám koho voliť, Fica nechcem, tak to hodím progresívnemu Slovensku. Co říkáš, Martine, na to, že... Je to voľby, našťastie teraz budú najbližšie voľby až za 3 roky, no len vy máte, myslím, teraz za rok, alebo kedy, ne? Áno, příští rok. My to máme stejne s Nemcema, no, to je strašná náhoda, ale my to máme opravdu stejne s Nemcema, no. Tak ale podľa týchto volieb, čo ste mali, tak to vyzerá, že v Čechách asi ten Babiš vyhrá teraz. No, asi určite podle toho, jak teďkon si správně řekl, dopadly ty poslední volby, tak by měl vyhrát. U nás je akorát jeden problém, a to je ten, že tahle ta Fialova vláda schválila ten příšerně podvodný, neuvěřitelný zákon o korespondenční volbě, který otvírá dveře spoustě podvodů a manipulacím s těmi volbami. Takže tady hrozí opravdu velký riziko toho, že ty volby budou zmanipulovaný právě prostřednictvím těch hlasů ze zahraničí. Tudíž, ale uvidíme. I Orbán počítá s tím, že právě Babiš se stane dalším premiérem následujícím. On to řekl, když vytvářeli spolu nebo společně tu frakci v Evropském parlamentu. A v podstatě tady nejde o nic jiného, než o to, aby se střední a východní Evropa nějakým způsobem politicky spojila a udělala takovou velkou hradbu proti tomu bruselskému liptardímu aparátu. Ta konstelace, která by mohla vzniknout, tak já si myslím, že by se to mohlo povést. Ono to je taky jeden z důvodů, proč ty liptardi teď kolem sebe tak strašně kopou, protože díky tomuhle tomu jim opravdu zvoní umíráček. Uvidíme ještě, jak to bude s Polskem, protože Poláci jsou přeci jenom takový solitéři, ale i to Polsko má samozřejmě zkušenosti s různými sankcemi Evropské unie. Víš, co mě dneska překvapilo? Jak jsou ti liptardi naprosto, nejenom, že oni jsou možná vzdělaní, jo, ale jak jsou naprosto líní se informovat o něčem předtím, než o tom začnou vypouštět nějaký svoje moudra například na sociálních sítích. Dneska vyšla zpráva na České televizi, že Evropská komise bude podávat nějakou žalobu zase na Maďarsko, protože Maďarsko minulý rok schválilo nějaký zákon, který se zase neslučuje s legislativou Evropské unie, prostě zase tyhle ty jejich nesmysle. A že prostě si na ně došlápne. No a teďkon tam jede diskuze, že jo, pod tím příspěvkem u České televize, a ty liptardi, co tam píšou, tak 99,9%, no Maďaři, oni by chtěli jenom brát z té Evropské unie peníze, ale nic tam nedávat a dělat si všecko po svým. A já jsem to tam tak četl a já si říkám, vy hlupáci,
Vy mouchy sedící na exkrementu. Vy kdybyste otevřeli zahraniční zprávy, tak byste zjistili, že Evropská komise už roky Maďarsku blokuje obrovský peníze. Ano, tam to jde do stovek milionů eur. Takže jak, že tady Maďarsko natahuje ruku do Bruselu a bere jenom peníze? Ono žádný nebere, protože na něj jsou uvalené sankce. A kdyby tyhle ty liptardi nebyly tak tupí, tak by si všimli, že ty sankce byly dost dlouho uvalený i díky té justiční reformě v Polsku právě na Poláky. A ejhle, jakmile se tam změnila vláda a dostal se tam opět k moci, teď si nevybavím rychle jeho jméno, ale ten posluhovač Bruselu, tak okamžitě Evropská komise sankce zrušila. Ze dne na den okamžitě je zrušila. Takže o čem se tady tyhle ti liptardi, tyhle ty muchy dřepící na bruselském exkrementu vůbec baví? Jako to je prostě do nebe volající. A to je výsledek těch médií, který jenom řeknou polopravdu, tudíž manipulují a tudíž lžou. Tak, a protože tady... No? Ale ja ťa trošku niečo naučím. Vôbec to nemôžeš brať úplne tak vážne, lebo títo presne, o ktorých hovoríš, to sú takí hlúpejší ľudia, čo takto sa zapájajú do tých diskusí. A to je jediné, s čím sa nedá bojovať. S hlúpými ľuďmi a s hlúposťou proste nezvíťazíš. Oni ťa nebudú počúvať. Oni majú v ušiach vatu, rozumieš? Oni majú jeden názor, oni si idú ten svoj názor. Oni ťa nebudú počúvať. Aj keby si im modré z neba dal, oni ťa proste počúvať nebudú. Ale ja som sa naučil za tie roky, Martine, jednu vec. Ja som sa naučil to, že přesvědčenýho nepřesvědčíš. Jo? A ja sa s nima nehádám, ja sa s nima ani nedohaduju. Ja sa im smieju. A to je to, co na ne platí. Oni sú nepříčetní. Oni sú rudí vsteky, když se jim směješ. A potom se směješ, že máš výhražné SMS. Ano, a to je přesně důsledek toho. Protože já jim tím ukazuju, že je mám úplně, ale úplně velmi hluboko víš kde. A takhle bychom se k ním měli začít chovat všichni totiž. Jo? Protože s nima diskuze není. Na tomhle tom si právě vylámali ruce i na té vysoké politické úrovni právě politici, kteří už byli u moci a nepochopili, že s nima se nedá ani jednat, s nima se nedá ani smlouvat a s nima se nedají dělat ani žádný kompromisy. Že oni jsou tak leví, že ti potřesou rukou, ty se otočíš a oni ti vrazí kudlu dozad. A s takovými lidmi, a to jsou všichni tihleti liptardi, všichni, ať už na té politické, ať už na té umělecké, anebo aktivistické scéně, všichni jsou takoví. A ale proti ním je... Jedno na nich platí, jedno jediné. No. A to jsou peniaze. Keď jim stopneš peniaze... No tak to jsou vzteky bez sebe. A to ma baví úplne najviac. Áno. Ja sa na tom Slovensku veľmi teším, ako budú mať ťažkosť si vybaviť tie granty. Rozumieš? Áno. Takže teraz konečne pochopia, že tie ich umelecké vystúpenia si budú musieť zaslúžiť. Mm-hmm. Budú musieť prísť na nich tí diváci, budú musieť tí diváci zaplatiť tie vstupenky a oni môžu žiť akurát z toho, z čoho vyprodukujú. A nie tak, že sa prisajú na štátny rozpočet a budú si v kadejaké 40, 50, 100 tisícové granty vybavovať len tak na tanec trasenia sa s potom. Hej, no.
Ja áno. Som ti ho inak poslal, ten tajný, tak si ho potom pozri, aby si videl, že teda som hovoril to, čo som hovoril. Áno, ja som to video videl, ja som ich videl víc, oni tyhle cty kreace sú i u nás. Ja mám takovej dojem, že práve tímhle ctím možná myslela Martinka Šimkovičová, kterou ja mám teda strašne rád, jo, a ja to řeknu nahlas, ja mám velice rád Martinu Šimkovičovou, jo, a protože nás poslouchají i ty liptardi, i ty muchy sedící na exkrementech, tak pro ně to právě říkám zcela jasně. A možná právě tím i ona myslela, je to dekadentní umění. Nebo tak nějak to řekla. Jo, tak pokud myslela zrovna tohleto, tak já si naprosto souhlasím. Já bych na tohle nedal ani pětník. Tam no. Boli krásné zábery aj medzi divákov na tých videách. A tí diváci na tom vystúpení boli zhrození. Ja to chápu. A diváci toho vystúpenia boli zhrození. Odvracali tvár a videl si na nich normálne ten pocit zdieľanej hanby. Takže je to přesně, je to přesně tak, jak ty to prostě říkáš. Mimochodem víš o tom, že George Soros se v Americe teď zmocnil dvou seti významných rozhlasových stanic, který mají dosah až na 160 milionů lidí. A to je co? Takže Media, to prostě, pokiaľ máš media, tak máš obrovskú moc, aj politickú moc máš, takže to presne na príklade, ktorý som dnes posluchačom vysvetloval, ministerka odvolá riaditeľku Národnej galérie pre podozrenia rodinkárstva, ale tie médiá to nepovedia. Tie médiá to otočia a tie médiá ešte z nej urobia chudinku a majú takú moc, že vlastne tá informácia sa nedostane v pravdivej forme, ale v nepravdivej. Uh-huh. Už nie sú hoaxy, čo hovoria alternatívne médiá. Veď keď to tak zhrnieme, tak 90% toho, čo hovorili kedysi alternatívne médiá o covide, je zrazu pravda. Áno. Už sú hoaxy, čo hovorí mainstream. Tlačí, už neviem, aj u vás, aj u nás, ako v podstate Ukrajina vyhráva a Rusi nemajú ani náboje do druhého dňa. Keď to bol mainstream, čo toto hlásal, hej, hlásal to pred 2 rokmi. Tak teraz čo? Teraz čo sa zmenilo? Tady by bylo potřeba, a to říkám naprosto otevřeně, změnit mediální zákony, změnit je a tvrdě trestat mainstreamový média za lži. Přesně tak. Podľa mňa by mal byť nejaký kódex novinára. A ten kódex, proste raz klameš, druhýkrát klameš, tretíkrát klameš a je ti odobratý preukaz. Martine, veľmi ľahko, hej, lebo a naozaj tí ľudia, keď nedostanú tú informáciu poctivú, pravdivú, tak už im chudákom tým ľuďom tak zamotajú tie hlavy, že už nevedia. Už dokonca sa stane to, čo tu u nás na Slovensku, že progresívne Slovensko má podporu 22% slovenských obyvateľov. Tomu nerozumiem, to nie je možné, to nie je reálne, to nie je racionálne, lebo Slovensko je silne katolická krajina, proste je kresťan, by som povedal, povedomie, ktoré v príkrom rozpore s progresívnym Slovenskom. Čiže kde by nazbierali tých 20%? Veď dobre, možno, že nejaká Bratislava, trochu Košice, ale veď nemôžeš ísť na dedinu, kde majú 2 kostoly
a tí ľudia, že by volili progresívne Slovensko. Čiže niekde je tu buď klamstvo, alebo chyba v systéme. Uh-huh. Nejde, matematika nepustí, nemôže na Slovensku mať progresívne Slovensko 22%. Uh-huh. Martine, teďkon na sociálních sítích strašně, ale strašně moc lítají dvě videa, které se týkají nějaký školy, já nevím, jestli je to v Trenčíně nebo kde. Vím, ano, ano, vím. Tak to řekni. Riaditeľka školy, ktorá, my sme tu mali takú streľbu v teplárni, kde nejaký žiarlivý homosexuál, áno. Homosexuálov, hej. Nechcem sa k tomu vyjadrovať, lebo je to také nevyšetrené, je to celé zahmlené. Hmm. V podstate tam nevieme úplne pravdu, ako to bolo. Ale v každom prípade títo liberáli si z toho urobili také putnické miesto. Hej. Hmm. To je tá tepláreň, to bola nejaká taká akože bar, kde sa stretávali. Proste gay klub. Tak. A ide o to, že teraz bolo nejaké výročie tej tragédie a riaditeľ školy v Trenčíne si chcel so žiakmi pripomenúť tragédiu tej teplárne. Ale s malými deťmi, so žiakmi, čo v podstate tomu nerozumejú, absolútne je to, by som povedal, ani nevhodné, je to úplne nevhodné. No a nakázal tým deťom, aby sa všetci obliekli, že farebne, že vytvoria také nejaké duhovým oblečením, neviem čo. No a dozvedela sa to Republika, strana Republika, Mazurek. Uh-huh. No a Mazurek k tomu robil video a začal proti tomu akože vystupovať. Až nakoniec ten riaditeľ školy tú akciu pre istotu zrušil, lebo sa akože to dozvedelo veľa ľudí a tí ľudia začali akože protestovať, aby sa deti neťahali do tejto agendy LGBTI, neviem čo. Tak ako bol z toho celkom taký cirkus. Ale myslím, že to nakoniec zrušili, hej, celú to. Jo. Tak to je jedine dobře za mne, pretože je to odporný. Ja s tým Mazurkem v tom souhlasím, co říkal, že to je odporný zneužití vraždy, smrti dvou lidí právě k protlačení zase nějaký sprostý ideologie do škol mezi děti. Takže... No o děti, to je základ. Pokud ti ukradnou děti, ukradli ti budoucnost. Ano. Hej. Čiže tato agenda, kterou oni tlačia, to má jako daleko siahle důsledky. Mm-hmm. Že tie deti sú teraz na internete, tie deti sú, by som povedal, také celkom vnímavé a keď im to takto na školách začneš tlačiť, oni to pochopia, že to je akože v poriadku, že to tak má byť a o generáciu ďalej sme v keli. Áno. No, tak to, ono už sa to projevuje dneska, no. Bohužiaľ, tohleto. Ja stále hovorím, že my musíme robiť, čo vládeme. Lebo pokiaľ my nebudeme, oni budú. Mm-hmm. Taká tá pronárodná scéna, si myslím, že nepracuje dôsledne. Mm-hmm. Rozumieš? Prečo pronárodná scéna nemá nejaké tábory, nechodí tiež po tých školách, nerobí tým deťom osvetu, neviem čo, neučí ich k vlastenectvu, nedáva im príklady z histórie, nedáva im osobnosti. Rozumiem, tak, my to nerobíme dôsledne, ale títo to robia dôsledne. No, ale proč, Martine, tak ja ti na to odpoviem, protože takoví lidi, o ktorých mluvíš ty, do těch škol nepustí. A protože ten strach z toho tlaku těch médií, z toho politického tlaku a podobně je tak velký, že nemají šanci se takové struktury do těch škol dostat. Mně napsala, nebo nám do spolku napsala nejdřív nějaká pseudonovinářka z deníku N. Tam já jsem řekl, že vůbec se nebudeme s nima bavit, s nima diskutovat, ale protože o nás napsali takovej
článek, že náš spolek je proruskej a že nás podporujou nějaký proruský struktury a takový nesmysly. Ještě je ten článek vlastně placený, takže člověk se z Perexu, který je teda otevřený, vůbec nic nedozví. Hlavní informace teda tam je, že jsme prej proruský a že se šíří nějaký náš formulář pro rodiče, který lidi teda můžou vyplňovat a posílat do škol, že nechtějí, aby jejich děti se účastnili těch LGBT duhových nesmyslů na školách. To tam taky úplně celý pomotali, já nebudu do rádia teďko říkat co, protože to je taková perlička, když tak, potom pro Deník N a tyhle ty liptardy. Ale ozvala se i paní novinářka z iDNESu a ta hned se ptala, jako jestli chceme zavádět, protože samozřejmě jakmile to napsal Deník N, tak se toho chytá mainstream, tak jestli chceme zavádět do škol cenzuru. Já jsem se rozhodl, že my půjdeme tou Ficovo cestou a my jako spolek nebudeme s mainstreamem už vůbec komunikovat, protože to nemá absolutně žádnou cenu. My totiž to jsme zjistili to, co zjistili i politici, kteří jsou opoziční tomuhle tomu systému, a to totiž skutečnost, že cokoliv ty řekneš nějakému tomu mainstreamovému pseudonovináři, nebo mu napíšeš, on to překroutí. Tady jediný, kdo musím teda říct, že byl opravdu korektní, tak když jsem poskytoval rozhovor do duhovýho časopisu Luj minulej rok, no ano, tak kritický k manželství pro všechny, tak skutečně jsem od toho redaktora dostal předtím, než to šlo do tisku, tak jsem dostal ten text, takže to bylo naprosto korektní. Jo. A to byl jediný. Jinak mainstream jako takovej vůbec prostě. Nemá smysl s nima diskutovat. Tak Martine, my máme 2,5 minuty do konce, tak já ti dám poslední slovo. Pro dnešek teda. Pro dnešek. No, tak já jsem si velmi pekně pokecal so Zdeňkom. Dúfam, že poslucháčom sa to páčilo. A veľmi rád samozrejme zavítam znovu a porozprávam vám, čo sa tu na tom našom Slovensku deje takého priamého ľudského pohľadu. Ja sa snažím vám to povedať tak, ako to je a nie ako by to chceli povedať iní. Takže veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Prajem krásny večer a veľmi sa teším na ďalšie vysielanie. Mm-hmm. Tak, Martine, ja ti taky moc děkuju, že i když teda trošičku zdravotně indisponovaný, tak si udělal čas ty 2 hodinky dneska s námi tady být. Děkuju ti moc za ty informace, které si nám poskytnul. Trošku jsme to zanalyzovali. No, nemá to na Slovensku Ficova vláda rozhodně jednoduchý. Uvidíme, snad se trošku i polepší v těch věcech, o kterých ty si mluvil, a mně nezbývá, než ti popřát pěkný dobrý večer nebo pěknou dobrou noc a příště určitě velice rád opět s tebou naslyšenou. Tak, pěkný večer prajem. Tak, vážení a milí posluchači, to byl Martin Benko, oficiální novinář, který chodí do Slovenské národní rady, do slovenského parlamentu. Mně nezbývá, než se s vámi rozloučit a popřát vám taktéž pěkný večer, pěknou dobrou noc a příjemný poslech příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Já se na vás budu těšit opět ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan.